Takže čaute ľudia, toto by mal byť deň 4, čo sa snažím vypestovať čo najväčší a najdrahší hríb v Grow Garden a nie, spletol som sa, je to deň 5, čo sa snažím vypestovať čo najväčší a najdrahší hríb a dneska na ňo dám túto Cloud Touch mutáciu a hneď ho tam aj dám. Stal skoro 11 miliónov a teraz tipujte do komentárov, koľko bude stáť. No, o milión, akurát o milión sa možno zvýšila hodnota, čo je celkom v pohode. Nezabudnite mi do komentárov napísať, akú mutáciu mám dať na to zajtra a napíšte mi, že či niekto z vás nemá šok mutáciu, že by mi vedel dať na ten hríb a dám si ho, za to si ho dám do friendov a ešte child mutáciu a tiež si ho dám za to do friendov, takže to napíšte do komentáru, nezabudnite dať like, odber, napísať nejaký pekný komentár a toto je už pre toto video všetko, majte pekný deň a čaute.